Vážení spoluobčania, milí súdruhovia a súdružky, do nového roku vám spláchnito želá, aby vás šľahačka na torte neminula, aby vám riadne stál dom v základoch, aby ste nenastúpili na zlý vlak a neocitli sa v Čope miesto Popradu, aby ste v noci so ženou aspoň 3-krát prehodili cez seba paplón, aby vám gule viseli na stromčeku aj po Vianociach a neskydli sa na podlahu. Nech vaše príbytky zďaleka obchádzajú podomoví obchodníci. Nech vás už ani vo sne nenapadne naletieť nejakému veľkohubému politikovi. Nech v Tatrách stretnete medveďa maximálne 3-krát za deň. Nech vás obchádzajú socialistické rozprávky o Green Deale. Prajem všetkým ženám, nech im chlapi dávajú dole konečne tie záchodové dosky. No a čo dodať na záver? Hádam už len toľko, že vám všetkým želáme zo srdca veľa. Kolega vlastne chcel povedať, že vám prajeme veľa. Tak ešte som sa vrátil k téme, aby to nezostalo nedopovedané. To znamená, prajem vám ešte raz veľa. Chcel som ešte niečo dodať, ale to už by bolo veľa.